Čaute ľudia, sme u ďalšieho videa, je tu s nami Play a dneska si ideme spraviť bunker a potom ideme bojovať proti Enderdragovi a takisto aj proti sebe. Tak 3, 2, 1, ideme na to. Ale Play môžeme sa aj zabíjať. A potom keď dáme srdiečka, ľudia, Play nemá šancu. Ja si spravím taký dom. Proti mňa nemá šancu. Ty proti mne nemáš šancu, ale kto zabije prvý Enderdrag? A potom bude fight. Nie, to už sa skončí, môžeme fightovať. Hoci kedy, keď bude prežitie už. Čože? Dobre. Ako ty chceš? Ja ťa zabijem. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Ty taký noob. S doktorom. Zvedavý, aký budeš mať hnusný ten dom. Hnusný. On je najodolnejší. Ale nesmieš staviať bedrockom. Ja viem. To je zákaz. Škoda, inak by som ťa dal. Čakaj, ja viem, akým blokom budem stavať. O, ty ho nebudeš mať. Že ho nebudem mať? A budem mať super dom. Akým blokom staviaš? Netheriteom. Ja železom. Železo! Ja som chcel zlatom, ale keď mám najradšej zlat. Ale mne sa páči. Zlaté najnúžšie. Čo si to povedal? Aby si nevedel, kto je tu najnúbší. Veď Enderdrag. Enderdrag. O tak sa uvidí, keď ťa odzabije. No nezabíjaj za 5 rokov. Dávaš tomu 5? Ja ťa nepustím do môjho barátku, keď ti takto odpálí dom. No nikto neodpálí dom. Fakt nie. Ani nejaký noob, čo je tu s nami. A je to človek. OK, ľudia, tak teraz ja si spravím takú super vecičku. Bude to väža. Čo tam robíš, Hexu? No, tebe to nepoviem. Super dom, ako vidím z diaľky zatiaľ. Vyzerá dobre. Ďakujem za pochvalu. To čo robíš? Nečuduj sa. Nerobíš to, čo si ja myslím. To by bolo smiešné. Si dobrý? Ja. Myslím, že či by si dal toho draka. Yes. Podľa teba kto ho dá, ja či ty? Ja. Ty? S doktorom môžeš mu pichať injekcie jedine, aby zomrel. Alebo mu môžeš spraviť diet. Pravda je, že môžeš.
som skoro padol. To ti pogratulujem. Ja ti pogratulujem, keď prehráš. Dúfam, že sa myslím, žiadny Enderman nepokone. Ja, no. To ty si taký menší Enderman. Enderman je veľký. No nie až tak veľký, ale je veľký. Jest takú... Nie, dám senkaš. A ty stávaš čo? Dom, hrad? Normálny dom zabezpečený. No nie zabezpečený, ale normálny dom. Že taká trošku z diaľky ako laboratórium. Tam dá? OK. Ender Drag ma neporazí ani za 5 hodín. Za 5 hodín by ho dal aj noob. Kde ho dám za 1 hodinu. Za 1? Ja za 15 minút. Tak to si odstopním. No tak kľudne si odstopni. Ja budem mať také dobré vybavenie. Čo, ty nemáš ešte vybavenie? Nie, lebo robím super vec. Ak stihnem, tak ja tam spravím aj nahore stroj na Ender Draka. Že to bude strieľať šípy. To neviem, či si zase taký technik, ale dobre. Ja som to videl na videu, ako sa to robí, takže nie som až taký hlúpy. Teraz spravím problémovú pás. Aby si ho nemohol až tak dobre zabíjať. Dobre ľudia, ja mám super taktiku na ňo. Ale ešte proti sebe nefajtíme, ale až potom. Ja viem. Musíš ešte zostreliť veže, alebo... Tak. Ty už si ich zostrelil? Nie, veď to ešte nemôžeme, ty. No, tak aj ty musíš ich zostreliť. No. Ja tu spravím odpalovací super nápad, spravím odpalovací kanón na tvoj dom. No. Potom, keď budeme mať PvPčko. No. Vypúšťač, redstone, páčka. Ty už máš ten kanón? Nie, idem ho robiť. Ja idem akorát robiť ten stroj. Alebo na teba ten stroj. Aký? Veď s tými šípmi. Šípmi. No. Ja budem mať s kanónom, ti odpalím dom. Ak to ako prvý zomrie, ten prehral. Ti odpálim Nie, ja pôjdem do tvojho domu a odpálim, zničím ti posteľ a nebudeš sa môcť respawnúť. To neviem, ako to zase tam dostaneš, ale... No a ak bude dosť zabezpečený, tak sa tam nedostanem už vôbec. A
Ale ak si zabudneš dať aké spawn do postele, tak si tiež zomrel. Ale kľudne to nemáš tam to dostať. Tak byčka, dieťa. Lebo moje... vypúšťač. Dám vypúšťač. Nemáš domček. Stane toto bude páliť. Ešte potom to musím otestovať, či to bude fungovať. A či som taký technik. Nie. Ja chcem dať jaké stone na to. Nie, tak keď sa... Mne tam nedá dať redstone. Tak ja dám redstone. Nie. Tak ja dám to sem. Senka. Páčku. By si chcel vedieť, môj bunker bude mega zabezpečený. Môžem to skúsiť na tvoj dom? Čo? Ten kanón. Ne! Ty to máš fakt dobre spravené. Ale ja teraz idem robiť zabezpečenie. Iba to odskúšam. Ne! Nezačala ešte válka. Ja to chcem skúsiť, či to... Strelilo to dačo? No, na mňa nič. Vidíš, ako to robím zabezpečenie? Je to niekde tam vôbec. Niečo muselo vystrieť. Ja viem, prečo to nefunguje. Ako sa tam teraz asi dostaneš do môjho domu, no? Uvidíš potom. Ja, že mi to zničíš, už viem. No. To som zvedavý, lebo ja mám dobre zabezpečený. A teraz idem robiť ten stroj. Nie. Mne sa s mojím strojom vôbec nedá. Lebo ja môj použijem dobre. Lebo ja som techniky na to. Hej, keď máš doktora. Mne to vystreluje iba TNTčka stade, nie žiadne. Jedno TNTčko mi tam vystrelilo. Nie. Okej. Ja neviem, ako to mám spraviť. Ja už idem na to. Ja už to idem robiť. Čakať. Nie! Čakajte. Sorry, že som to musel vypnúť, ale volal mi nejaký šialený doktor. Neviem prečo. Teraz skúsim takú taktiku. A hlavne neopakuj po mne, jo? Nic sa nestalo, tak skúsim viac. Keby sa niečo stalo, tak... Čo tam padajú TNT? No to skúšam jednu... Áno, funguje to! Teraz spravím taký obrí rebrík. Ja už to robím.
ten stroj. Tak to prosím mňa nemá šancu, keď budeme netvrdí odstávať. Dobre, idem na to. Okej, ľudia. To robím super šialený stroj. Môžeš sa ísť pozrieť ku mne. Nie. Mne sa to nechťa zapálilo! Tie TNTčka! Super si to spravil. Ja som to čo spravil? Sakra! Tam už ani nedojdem, radšej. Nie, ak do toho taký drak, tak ja na to kašlem. Čau, videl si to, čo mám hore? Ja videl. Tak to je na nič, ja to neviem ani spustiť. Veď ja už za chvíľu budem mať ten stroj, a čo sa tam dialo? O nie, ježe radšej. To bol kanón. To je excelentné, že sa ti vybuchol kanón. Spravil si to dobre. Za chvíľu končíme. Ne. Nie, ja si nejdem enchantovať. Na čo ti enchantovať? Budem mať totem, luk, šíp. Noc, dobre. Potom budem mať ďalšie totemy. Potom budem mať meč, sekeru. Si dám ten meč, sem si dám sekeru, si dám balík, toto sem. Dobre, už by som sa tebou balil radšej. Ja už sa balím. To zabije Ender Draka, vyhral. Ale môžu sa brať veci. A ešte zakázaná je neviditeľnosť. OK? Jo. Ja nemám neviditeľnosť. OK. Potom si toto. Ok. Toto si dám senka. A ešte si zoberiem. Končí sa za chvíľu. Posledná chvíľa. 3,
2. Lízeš, ešte ne. Tak ok. Máš poslednú minútu. Dobre, iba chvíľu počkaj, jo? Kľudne. Možno to... Chvíľu. A už sa to... Hej, ešte si nastav, keď spavím. Jaj! Ja som klikol posteľ a mne to tu zhorelo. Dobre. Ne, čiže som to zabudol opraviť. Môžem to opraviť ešte? Nie. Začala sa válka. Ne, ja som to zabudol opraviť čakrát. Mne ten stroj nefunguje. Yes, trafil som jednu väžu. Tak ja jedu tiež. Nie, ja som si nezobral jednu vec. Čo, ja. Ja nemám šípy. Nie, a ja nemám jednu vec. Takú chcem. Sakra. Ne, dobré, ide po mne, sakra. Čiže si rýchlo. Čo ne? Nevybuchlo. Tebe to vybuchlo? Ja nemám posteľ. Veď mne vybuchlo. Ale mám jedno hádko. Ja u mňa trafil len drdrák. Našťastie, ja tu mám posteľ. Ja už nemám žiadnu, mne vybuchlo. Haha. A čo deláš? Nie. Ja si rýchlo... O, tu sú TNT. Ja si rýchlo zastavím... Nie, mne to vybuchlo. Ja si rýchlo zastavím dom. Si rýchlo zastavím dom. Okej. Ne, čo? Ja sa tu... Ja si musím... Našťastie. Našťastie. Čo je môj tajný bunker? No. Našťastie mám ešte TNTčka. Ne! Please. Ne, ešte tu nemám zastavené. Moja strecha. Nie. Nezabiješ draka. Ty ho nezabiješ. Do útoku! To je noob. A nebudeš hitovať. Au. Fuj. Vypani. Ne. Please. Dobre, odpal. Au. Áno! To ja zabijem drdraka! Kde si sa respawnil? Mne sa to buguje nejak. Aj tebe sa to buguje. Musíš tam nejak dojsť. Mne sa... O jak? Ja idem... Počkaj. Ja to výzer. Ja sa teleportujem za tebou. Takže...
Nedívať sa do očí. Tak asi ich zabijem. Jedu za tebou. Au! Ne, to nejde. Ja neviem ho nájsť. Zombík. Ja idem zabiť zombíkov cez. No tak ja môžem vyhrať. A nevyhráš. No, zabij ma. Nech sa respawním tam. Jau! Ja zdrhám. O, dostal som sa do mojej bejsky. Ja musím utiecť. Ty to nenájdeš možno. Možno to iba nájdeš. Ja potrebujem ránu. Nie, neviem zastavovať. Daj ráno, pus. Tak áno, chceš kľudne. Pus, daj ráno. Yes, díky. A ja tu mám stav. Nie, ja som úplne inde. Mal som ísť na opačnú stranu. Nie, ja sa... Yes! Trafil som ďalší. Nie, ja sa teleportujem za tebou, to je super. Áno! Už... Au! Yes, trafil som draka. Ne, Ja som trafil draka. ne, Už má trochu nemôžeš život. vyhrať. Čo je? Ja ho trafil. Áno, Za tam je. tebou sa nedá teleportnúť. Ty používaš hacky. Nie, ne, nič nepočuj, jo? Počkaj. Ender Drak zle vidí. Ja neviem. Počkaj. Zatiaľ sa nedá teleportnúť aj na svet. Ja sa idem zabiť. Ja neviem, zabiť Ender Draka. Musíme obi dva prehrať. Pokiaľ hrá iba jeden. Ja! A to lebo Ender Drak tiež. Ideme na to. Ja sa chcem zabiť. Prečo si mi zničil tú pasteľ? A so mnou tu ešte víter a ten ma stále zabíja. Ja podejde tak tajný pomenul. Aha, zomrel. Ku mojej veži. Yes, zomrel som. Nie. Do vody nemôžu. Nejaké meso mám. Skúsme ísť. Ja som doktor, ja som mal zistiť. No tak to nejak zistí. Nie, tam je víter. Aj, ja utekám preč. Dobre, dostal som sa na moju vežu. Nie, Ender Drak si... Víter ma vidí teraz. Kde ste kto?
Au, tam získam nejaké veci. Au. Čože? Do vody. Ne. Takže fakt. Pomôž mi aspoň. Ty mne pomôž, ja tu ho zapalujem všetkých. Ale ja som úplne... A mňa tu zabíjajú všetci. Aj. Prečo už začína byť noc? Nie. Nezabíjaj planete. Ty zabíjaj. Helm do vody. Poď. Ja idem do jaskyne. Ma nemusíme. Na mňa. Začína byť noc, ja sa zomrem. Ja idem opačným smerom. Au, to je pomôže. Ale sme vôbec išli vtedy. Si tady to... Tak to je to znak. Zabijam draka. Nie. Nie, tady to sme nešli. Musím zabraniť. Bráň, zabij ho. Bráň je slabý. Nie, umrel som. A vyhral som, lebo si ako prvý zomrel. Dobre. Nechaj sa zabiť. Vidím ťa. Som za tebou. A vyhral som. Au! A nehituj ma! Žitka! Čo ti? Ty ma ešte zabiješ. Koľko máš životov? Ten noob. A ty si ma zabil. A či... Ľudia, ak sa vám toto video páčilo, daj like a u ďalšieho videa zase čau.